Tu je ináč Randy, toto je náš kamarát Randy Colt. Randy Colt. Randy. Randy Colt. Mladý nádejný režisér Randy Colt. Super chlap. V režii. A tu Randyho a pukal mu foťák. Randy Cool. Ty si jeden super kameraman Randy. Randy Coloman. Pozdravujem Randyho Colta. Alternatíva Randy Colt prišla nejakým spôsobom sama od seba. Musím povedať, že s ním pracuje strašne dobre. Skromný, tuto sedí. Ahoj, Randy. Ahoj. Ty si tu bol celé to leráma. My sme tak chodili, kto to je tento chlapec a režisér. Myslím si, že je to mladý, talentovaný umelec a dúfam, že to dotiahne strašne ďaleko. Upozorníme, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. You will now see a few of the sights we saw, and much as they may shock you, do believe me when I tell you that the reality was indescribably worse than these pictures. Rebel, rebel, party, party, sex, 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 and don't.